Máme pripravený pohár takmer plný vody, 3 rôzne veľké závažia a tenký plastový trojuholník. Dolejeme si do pohára vodu tak, aby naozaj bola kopcom. No a poďme experimentovať. Trojuholník položíme na hladinu vody v pohári, tak aby jeho časť trčala mimo pohára. Všimnite si, keď ťukneme rukou, ako nadvihuje hladinu vody druhá časť trojuholníka a tak jednoducho sa ten trojuholník nepreklopí. Dáme nejaké závažičko na tú vyčnievajúcu časť a zistíme, že celá sústava je stále v rovnováhe a nepreklopí sa. Dáme závažie ťažšie a opäť stále ten trojuholník drží nejaká sila na hladine kvapaliny. Poďme na najťažšie závažie a aj toto závažie nie je schopné odtrhnúť časť trojuholníka od povrchu vody. Takže tá sila, ktorá ten trojuholník drží, je dosť veľká. A dáme závažie ešte ťažšie a zistíme, že sa nám to preklopí. Takže existuje nejaká hranica, pri ktorej táto situácia nastať nemôže.